Výstavba úseku D1 Hubová-Ivachnová sa blíži do finále. Podľa primátora Ružomberka to prispieje k odľahčeniu premávky, ale aj k zdravšiemu ovzdušiu. Otvorenie úseku však nevyrieši situáciu v ďalších obciach na Liptove. 15-kilometrový obchvat Ružomberka začali stavať v roku 2013. Výstavbu komplikovali zmeny pri projektovaní tunela Čebrať či zosuvy pôdy. Po 12 rokoch ide výstavba úseku do finále. V roku 2026 plánujeme ho už odovzdať motoristom do užívania. Aktuálne je najdlhším rozostávaným úsekom na Slovensku. Celkovo má takmer 15 km, z toho 3,6 km je dlhý tunel. Zároveň obsahuje 19 mostov a 3 križovatky. Otvorenie úseku skráti šoférom cestu z Bratislavy do Košíc o približne 16 minút. Na otvorenie obchvatu ale čakajú najmä Ružomberčania. V Ružomberku prechádzalo dennodenne cez 30 000 nákladných a osobných aut. To znamená, majú to výrazný dopad na zhoršenie životného prostredia, čo sa týka emisí, takisto hlučnosti a pračnosti. Obce medzi Martinom a Ružomberkom si budú musieť počkať na otvorenie diaľnice Turany-Hubová. Ide zároveň o posledný úsek D1 na prepojenie Bratislavy s Košicami diaľnicou. Tento úsek sa plánuje už 13 rokov a vždy sú tam nejaké protesty z niektorej strany a to je dôvod, prečo stále sa nezačala ani jeho výstavba. V decembri 2025 do výstavby úseku zasiahol Úrad pre verejné obstarávanie, ktorý spochybnil výber zhotoviteľa stavby. Národná diaľničná spoločnosť bude musieť opakovať túto užšiu súťaž alebo postup verejného obstarávania. Diaľnica ako D1, všetci by sme ju samozrejme chceli mať už niekoľko rokov, avšak v postupe Národnej diaľničnej spoločnosti sme identifikovali porušenie pravidel verejného obstarávania. Rozhodnutie predsedu Úradu pre verejné obstarávanie považujeme za nesprávne a myslíme si, že priamo poškodzuje záujmy Slovenskej republiky. Rozhodnutie vracia prípravné procesy o 2 roky naspäť, čo stojí v socioekonomických dopadoch tento štát, čiže v peniazoch, vyše 1 miliardu eur. Timotej Píš, Slovenská televízia.